Esterka, tak teraz si prečítaj, čo budeš robiť zajtra. Dobrá, aká je tvoja úloha? No štvorku, tak poď čítať štvorku. Ďakujem za starých rodičov, že mi dávajú toľko lásky. Dnes im nakreslím milý obrázok a napíšem poďakovanie. Vynikajúce. Takže zajtra budeme mať takúto úlohu pre starkých a pre babku. No a to je zajtra je streda a potom na štvrtok nás čo čaká? To je Peťka. Ďakujem za radosť a hravosť. Dnes sa zúčastním. Nie, zúčastním. Zahrám s mojimi súrodencami. No, tak to máš krásne úlohy, budeš o starkých. A môžem aj 24-ku prečítať. No už chceš mať Vianoce, no prečítať. Ďakujem za dar, že každý darček pod stromčekom. Dnes pripravím ja darček Ježiškovi. A už vieš, čo to bude za darček? Čiže ešte tajomstvo. Nejaký obrázok, alebo tento kalendár mi dám pod stromček, že som všetky úlohy spravila. Dobre, super, krásne. Dobre, Esterka. Tak ideme za deťmi, aby nám nerozobrali. Dobre.